Ja som Andy Escaplay a toto je moje prvé video a volá sa to uvítacie video. Takže v tejto vítačke som chcel povedať, že budem natáčať napríklad Minecraft, GTA, Counter-Strike a podobné hry. Možno nikdy neprestanem, ani keď mi budete nadávať. No, už fuk. A teraz iba budem natáčať aj s hostiami, takže napríklad, no, nebudem radšej vymenovávať, nebudem predbiehať. Takže táto vítačka je trošku menšia, ale stojí to za to, lebo som nový youtuber. Už som sa naučil aj upravovať videá, dávať do nich hudby, obrázky, videá, akože do videa, alebo obrázok do videa, tak viete. Tak, ak sa vám táto videočka páči, tak nezabudnite dať like. A ak sa nepáči, nezabudnite dať like. A keď odoberajte ma, tak čaute.